hotovo. Ja som pripravená, tak popozeráme, čo všetko celá táto strecha pôjde. No tak to je dosť, tu na to vyzerá. No, toto už majú omietnuté, ale aj tu na treba, aj tu, no. Práce je tu ako na kostolnej veži. Variť viem, ale vieme aj zateplovať? To uvidíte, takže sledujte nás aj naďalej. A ja som zvedavá. Opäť sa vám hlásime z Telerána, kde zateplujeme dnes dom. A mňa hneď na úvod zaujíma, prečo som to nemohla aj ja robiť. Som sa krásne obliekla, nastajlovala a asi ma k tomu nepustili. Aplikaci pěny musí provádět odborný pracovník a odborní firmy. A keď ja vám poviem, že som odborník na všetko, nepomôže to? Po zaškolení to pomôže. Až po zaškolení. No dobre, vyzerá to naozaj veľmi jednoducho. Ano. Tá izolácia vyzerá byť taká penová, do ktorej sa ľúbia zahryznúť myšky. Nezožerujú ju po čase? Ne, do pěny nejdou žádní hlodavci ani myšky. Je to pěna, která odolává těmto hlodavcům. A keď teraz boli také veľké horúčavy u nás, 40 stupňové, a prehrialo mi to najviac strechu, tento typ izolácie pomohol by mi trochu, mám si to dať na plafón? Ano, díky izolaci se střecha neprohřívá, zabraňuje prohřívání střechy i ve vysokých teplotách. A keď veľa mrzne a veľa prší? Má to úplně obrácený reflex, nepouští to teplo ven. Ani vlhkosť a vodu dnu. Takže mojej babke teraz, keď zateká strecha, tak nie je to o tom, že si vás zavolám, vy tam dáte penu do diery a už babke nebude kvapkať na sporák. Ne, pěna je minimálně nasákavá, nemá velkou nasákavost, ale není hydroizolační. Takže teplne izolačná, nie hydroizolačná. Pochopila som? Ano, je to teplne izolační pěna. Môžem to využiť napríklad pri izolácii dreva alebo okien? Určitě pěna chytne na jakýkoliv stavební materiál a v podstatě svoji vysokou expanzí během několika vteřin dokáže vyplnit všechny komplikované a špatně přístupní místa, eliminuje veškerý nedostatky v zateplování. A potom už nemusím na to nič nanášať a dám rovno, povedzme, sadrokartón. Ano, potom už následuje konečná úprava. Ale ja som tu objavila nejakú inú penu. To je tá pena, ktorou zateplujeme? Je to isté? Ne, pěny si nesmíte mílit. Tohle je pěna, kterou se dělají zárubně a už i na struktuře je vidět, jak je rozdílná. Ano, vidíme strukturu pórů a nenasákavosti je velký rozdíl. Má i jiný teplně izolační parametry. Teplne izolační pena. No, lebo viete, pohľad ženy. Pena ako pena. Aj penu na holenie by som sa možno dala. Adriano, nikto nejsme dokonalej. To je pravda. Vždy bolo môjim snom naučiť sa chodiť na rebríku. A keď nechceli dať do ruky tú izoláciu, tak sa idem učiť chodiť na rebríku. To je paráda. Tak neviem síce izolovať to by som sa nenaučila, ale teda viem už chodiť na rebríku. Super. Ja som rada, že sme pomohli aj nášmu divákovi Petrovi a Teleráno bude odteraz sledovať v takomto zateplenom dome. No čo by sme my pre vás neurobili, milí diváci? Takže želám vám ešte pekné ráno.